Takže takto nejako vyzerá stránka, ktorá sa zobjaví kandidátovi, keď klikne na pozvánku na pohovor. Vlastne uvidí tu nejaké základné informácie, hej, čo to je za pohovor a vlastne musí zadať svoje meno, e-mail, odsúhlasenie z GDPR s pracovným údajom a spúšťa hlasový pohovor. Povolí prístup kamery a mikrofónu a pohovor začína. Dobrý deň, pán Zltý. Volám sa Alex, som vaša AI náborová pracovníčka pre pozíciu HR špecialista náboru pre lekárne v Dr. Max. Rada by som si prešla vaše relevantné skúsenosti pre túto rolu a lepšie spoznala vaše zručnosti a pozadie. Budem sa pýtať sériu otázok. Pokojne si nechajte čas na odpoveď. Ste pripravení začať? Áno. Koľko rokov skúseností máte ako HR špecialista? Asi 3 roky, aj s nejakými pauzami. Viete prosím spresniť, koľko z toho bolo v súvislom pracovnom pomere ako HR špecialista v mesiacoch alebo rokoch? Áno, 2 roky som robil ako HR špecialista bez prestávky, potom som mal prestávku asi rok a pol a potom som znovu robil 1 rok. Aká je vaša dostupnosť pre novú pracovnú pozíciu? Mám výpovednú lehotu, takže 2 mesiace. Bežali by tieto 2 mesiace od doručenia výpovede dnes? Alebo máte viazanosti, ktoré by to predĺžili či skrátili? Áno, vlastne od podpísania zmluvy na novú pracovnú pozíciu by to boli 2 mesiace. Máte vodičský preukaz skupiny B? Áno, mám. Je aktívny a platný a máte bežnú prax v šoférovaní po Slovensku? Áno, šoferujem denne, takže prax mám a je samozrejme platný tento preukaz. Aké metódy používate na oslovovanie kandidátov mimo tradičných kanálov? Štátane som používal napríklad Facebook alebo aj LinkedIn. Na Facebook primárne som sa registroval do rôznych skupín záujmových, ktoré boli pre mňa relevantné. A na LinkedIn som používal jednoduchý LinkedIn search. Oslovoval som akoby kandidátov, ktorí mohli byť relevantní pre moju pracovnú pozíciu, za ktorú som bol zodpovedný. Ako ste prispôsobovali obsah oslovenia pre jednotlivé skupiny či segmenty kandidátov a aké metriky ste sledovali na vyhodnotenie úspešnosti? OK, takže zhruba len takto nejako vyzerá ten pohovor, kde vidíte, že to AI vlastne dáva nejaké otázky, ktoré som si sám nadefinoval a podľa toho, aký typ pohovoru som si zvolil, tak ide do ako keby hĺbky, hej, že pýta sa 1, 2, 3 nejaké follow-up otázky, aby vlastne otestoval tú danú problematiku. Na základe toho potom sa aj generuje to skóre, kde zase ja mám možnosť si povedať, že čo je pre mňa dôležité, čo nie. Ja teraz ukončím tento pohovor. Ďakujem, môžeme ukončiť tento pohovor? Ďakujem, pán Zltý, za váš čas a odpovede. Náš tím si prejde zaznamenané informácie a čoskoro sa vám ozveme s ďalším postupom. Prajem vám pekný deň. Dovidenia. Hej, takže teraz vlastne, keby som ten pohovor normálne dokončil, tak vlastne sa spracovajú nejaké výsledky a ja uvidím, že pohovor je dokončený. A tu konkrétne myslím, že máme nastavené, že nechceme zobrazovať hodnotenie, výsledné hodnotenie, áno, nechceme zobraziť skôr uchádzačovi vlastne po dokončení pohovoru. Keby to bolo zakliknuté, tak on tu vidí nejaké skóre, napríklad hej, 10 bodov zo 100 a v tom prípade je to skryté. A potom to vlastne dokončení pohovoru mne ako rekruterovi príde e-mail, hej, ktorý vlastne vidím tu. Takže skóre mám nejaké 42 do 100, tu mám nejaké rýchle zhrnutie, silné stránky rizika, zobraziť úplný report, keď kliknem, tak sa dostanem na tú stránku.
a prípadne môžem tento report si otvoriť aj priamo v tomto prehľadači, kde vlastne má akoby záznam. Keď si ten report vlastne otvorím priamo na aplikácii, tak sa pozrieme, aké sú tam všetky údaje. Takže odporúčanie, zhrnutie, rozpis score podľa nejakých dimenzií. Ja som si nadefinoval nejaké takéto dimenzie, komunikácia, relevantnosť odpovední, technické znalosti, riešenie problémov. U každej dimenzii vidíte score 5 z 10, hodnotnú pozíciu, sebavedomie a tak ďalej. A tieto si vlastne môžete nastaviť úplne ľubovoľne podľa toho, čo je pre vás dôležité. Tu vidíte pohovor, 22% sme pokryli, keďže som vlastne ukončil predčasne. Vlastné otázky, blueprint otázky, kompetencie, povinné zručnosti, povinné preferencie zručnosti a jazykové hodnotenie sme úplne preskočili. Takže vlastne takto nejako vlastne vyzerá tá report. Toto je vlastne nejaký prepis toho pohovoru, kde vlastne vidíte textový ako keby prepis toho, ako prebiehal pohovor. Vidíte analýzu, silné stránky, rizika, obavy, nejaké citáty z toho pohovoru. A potom nejaký taký ten súlad, kde sa kontrolujú tie vylučovacie kritériá, kde som chcel HR prax, aby bola aspoň 2 roky. Toto je splnené, pretože kandidát povedal, že má 3 roky. Dostupnosť, to nie je splnené, pretože chcel som 4 týždne, kandidát má 2-mesačnú výplnú lehotu, takže toto mi tu svieti na červeno. Vlastne vidíte, že vylučovacie kritériá nie sú splnené. Vodičský preukaz mám, to som potvrdil, povinné kompetencie nesplňam, vlastne sme sa k tomu ani nedostali, inak by to overovalo moju proaktivitu a schopnosť budovať vzťahy zase nejakými otázkami a nejakými follow-upmi na tieto otázky. Zapísme tu aj videonahrávku, takže môžem si pozrieť vlastne videonahrávku z toho pohovoru a prípadne tu je nejaký celý report. Celý tento report, ako keby môžete kľudne, to je ten, čo dostanete vy do e-mailu, prípadne môžete vlastne ten report poslať aj nejakému kolegovi. To, čo sa vlastne deje pred a počas a potom pohovore, si vlastne môžete sami nakonfigurovať. A to tak, že vlastne pre každý tú pracovnú pozíciu si môžete nadefinovať nejaké workflow. To workflow napríklad si vytvorím nejakú z týchto šablón, že povedzme chcem takýto workflow, kde vlastne mám nejaké kroky. Prvý krok je, kandidát je pridaný na túto pozíciu, to znamená, že príde mu pozvánka a potom čakáme, kým sa spraví pohovor. Ja si môžem nadefinovať nejaký stav, že chcem overiť nejaké varovné signály, toto si môžem nadefinovať úplne sám, že chcem overiť, či ten kandidát nenadáva, a v podstate, alebo môžete použiť nejaké šablóny a podľa toho, ak sa to splní alebo nesplní, zase to ide do konkrétneho kroku. Takže ak toto prešlo a pohovor mal, povedzme, skóre, tu sme nadefinovali, že je väčšie ako 60 a zároveň odporúčanie je rôzne od nie, tak vlastne zase môžem povedať, že kde sa má ďalej posunúť tento kanál automaticky. A tieto rozhodnutia sú úplne konfigurovateľné, takže vy si môžete povedať, že chcem, aby podmienka bola skóre, odporúčanie, knockout kritérium, HR prax, dostupnosť, vodičský preukaz, či im je splnené, chcem nejaká kompetencia, ja som si ich tam dal. Proaktivita a schopnosť budovať vzťahy, to boli za mňa 2 must-have kompetencie, či sú, nie sú splnené. Môžem si tu dať hociakú z tých rubrík, ktoré som si nadefinoval. Komunikácia, jazyková spôsobilosť, v angličtine. A zase si môžem povedať, že chcem len tých, kde hodnota je povedzme nad 8 z 10. Takže toto je úplne konfigurovateľné podľa toho, čo je pre vás dôležité a čo chcete vy vlastne overiť. A následne vlastne podľa toho, či je áno, nie, tak zase sa robia ďalšie kroky. Ak je nie, tak pozor, mám ďalšie rozhodnutie, kde vlastne chcem si povedať, ok, tí kandidáti, kde odporúčanie bolo, že je možno, tak možno ich chcem poslať na nejaké ľudské rozhodnutie, kde vlastne zase príde e-mail na niekoho, komu je zrám, povedzme mne, kolegovi, hiring manažerovi, ktorý môže povedať áno, nie tým, že klikne na tlačítko v e-maili, kde samozrejme má aj predložený report, alebo že vlastne môžem proste, ak to rozhodnutie je nie, tak môžem počkať napríklad 2 hodiny, 2 dní a poslať kandidátovi personalizovaný e-mail, ktorý ho vlastne zamietne. Zase môžem napísať, ako ten e-mail má vyzerať. Zase ten e-mail vlastne využíva nejaké informácie z toho pohovoru, takže je to relevantné k tomu kandidátovi. Podľa toho, čo on hovoril, čo vedel, čo nevedel.
Ak si vyžadujem to ľudské rozhodnutie, tak vlastne tu si môžem kľúč priložiť aj PDF report a potom vlastne mne príde e-mail alebo tomu človeku, ktorý to má posúdiť ľudský, tak mu príde e-mail a on vlastne má možnosť kliknúť áno, posunúť ďalej alebo nie, vlastne zamietnúť. Takže tu vlastne čakáme na rozhodnutie áno, nie. A zase ak nie, tak zase mu príde nejaké odmietnutie, ak áno, vlastne príde nejaký iný personalizovaný e-mail, kde možno ho pošleme na nejaké ďalšie kolo pohovoru, a vlastne tomu príde e-mail, automaticky mu príde pozvánka na povedzme ďalšie kolo pohovoru, kde zase si ten pohovor môžem ja nadefinovať, ten pohovor môže byť, neviem, napríklad nejaké soft skills alebo niečo iné. A zase mu príde tá pozvánka a zase pokračuje automaticky tým workflow, ktorý si pre tú novú pozíciu nadefinujem. Takže takto nejak vlastne môžete tieto kroky nadefinovať úplne sami. Tu sú všetky možnosti, ktoré vlastne sa dajú používať. Takže poslanie e-mailov, personalizované zamietnutia, vyžiadať ľudské rozhodnutie, čakať na rozhodnutie, poslať pozvánku, odmietnúť, počkať, čokoľvek, čo vlastne si myslím, že je dôležité pri tých pohovoroch. Vždy, keď kandidát putuje tými krokmi, tak vlastne vy aj viete, v ktorom kroku sa práve nachádza. Ja možno skúsim rýchlo otvoriť nejakú pozíciu, kde by som nejaké dáta mal zobrazené, tak napríklad tu vidíte, že tu sú nejaké dvaja kandidáti, čo svieti tu dvojka, ktorí čakajú na rozhodnutie. To znamená, že či majú ako keby, či ten niekto, kto tam rozhodnúť, klikne áno alebo nie. Ja vlastne ten niekto vlastne dostane e-mail, prípadne môžete aj vy si kliknúť na schváliť alebo zamietnúť, ak to spravíte ako keby v mene toho, hiring manažera napríklad. Takže vlastne viete, kde sa ten kandidát nachádza a keď si toho kandidáta vlastne otvoríte, tak vidíte ako keby celý jeho workflow, že bol pridaný, poslala sa mu pozvánka, že spravil interview, získal nejaké skóre, že nebola detekovaná žiadna ako keby taká tá červená vlajka, a že to skóre bolo také a také, že sa spravilo nejaké rozhodnutie a teraz sa to čaká zase na nejaký review decision od proste nejakého človeka. Takže vlastne tu máte celú tú históriu. Taktiež potom vlastne, keď už spravíte niekoľko pohovorov, tak si môžete zobraziť povedzme pre tento pohovor nejakú ako keby nejaké porovnanie, kde vidíte, že kto aké skóre získal. Toto sú všetky tie vlastne ako keby rubriky, ktoré skórujeme. A tu máte knockouty, koľko pokrytých otázok, kedy bol ten pohovor a vlastne takto si môžem ako keby ja v rýchlosti pozrieť tých kandidátov. Keď si povedzme pár vyklikám, tak dole vidím akoby nejaké také porovnanie vedľa seba, že povedzme neviem, top 3 kandidáti a zase vidíte, že v ktorých tých rubrikách to mal vyššie skóre. Zase tu máte nejaké zhrnutie silných stránok, rizík, tie hĺbkové otázky, vlastne ako tam dopadli, navrhovaný ďalší krok a podobne. Takže potom sú tam nejaké e-mailové šablóny, tie sa potom používajú v tom workflow, kde automaticky príde nejaký e-mail, vlastne tie šablóny sú prvé kolo, druhé kolo, gratulujeme, postupujete, odmietnutie, alebo nejaká správa manažerovi, hiring manažerovi, nejaká pripomienka, že pohovor ešte nebol dokončený, aby ten kandidát sa k tomu vrátil. Takže to sú akoby také základné ako keby funkcie. Ten workflow si vlastne môžete nastaviť. Keď si ho nastavíte, tak ako potrebujete, tak sa dá povedať, že celá tá práca s tými pohovormi môže fungovať plne automatizovane, alebo kdekoľvek si môžete dať to vaše rozhodnutie, že to musí prísť vám a vy sa rozhodnúte, či teda pošlete toho človeka ďalej, alebo nepošlete ho ďalej. O tom vlastne príde vždycky nejaký e-mail a ja skúsim možno nejaký e-mail rýchlosti. Takže vlastne ten napríklad váš kolega alebo ktokoľvek, dostane ten e-mail, tak to vyzerá ten e-mail, že nejaký pán dokončil nejaký pohovor a môžem ho dať approve ďalej alebo odmietnúť. A tu vlastne ja vidím aj ten celý report, že nemusím sa preklikávať akoby do tej aplikácie. Tu vidím, že mám nejaké také kontrolné akoby testovacie e-maily. Takže ja kliknem approve reject, tak automaticky už ten kandidát vlastne pokračuje ďalej v tomto workflow. Keď dám reject, nie ide tu, keď dám approve, ide tu.
Hej, takže dostane nejaký e-mail, že ďakujem, postupili ste do druhého kola a môžem zase tu dať ďalší krok, napríklad, že chcem ho pozvať na akoby nejaké ďalšie kolo, ďalšie interview. Dobre, to je asi všetko v tak stručnosti, ako to funguje. Samozrejme si môžete potom aj customizovať, hej, napríklad váš názov spoločnosti, nejakú vítatú správu, vaše logo, farby, aby vlastne tá úvodná stránka pre toho kandidáta vyzerala podobne k vašemu dizajnu vašej firmy.